Tak sme opäť na mole, kde inde. A je tu rybárska loď a Romčo hovorí, že sú to fregaty, tieto krásne vtáčiky, čo tu okolo tej rybárskej lode plachtia, že čo im kápne do zobáčku. A je to taká zaujímavá atmosféra, taká zaujímavá energia, keď tu tak krúžia nad tým morom. Sú krásny. Your smile lit up like a sunrise glow. Tak Romčo niečo ťahá. Uvidíme. Je to čo včera. Ale to je pekný kúsok. Wow. Ej. Netrep sa. Zase to zožralo úplne hlboko. Áno. Hen, žalúdok. Aj, lisťu. Tak máme posledný večer na našom mole. Romčo práve chytil rybku, ale dal ju takej babičke, pretože už by sme s ňou nemali čo robiť. No a je to už taká rozlúčka. Boli sme na večeri, tak sme trošku ako vyfešákovaní, než by sme na ryby chodili. Tak už sa tak pomaly lúčime. Zajtra ráno odchádzame. A depresia začína. A jupy do zimy, že? To sa nám moc nechce. Takže, no a zajtra, v podstate nepozajtra skončí celý videodenníček. Tak zatím.